No teraz to budem držať, jak len. Podobný si ako púzdrom bol niečo. Prezentáciu sa bude počať potom trošku, vieš? Hej, co dám, že... To ti je. Troška vyššie dostať na obrazovky od toho na obmúci, vieš? Ale to je prakticky jedno, vieš? Ty ja highlight. To kde si odfotil? Na Starých horách, nie? Vyrozväčí to. Jedine. Zvedím kodiak. Táto téma ešte asi príde do Nováčka. Jeden z najväčších problémov v spoločnosti je v tejto problematike hlavne určiť početnosť medveďa, ktorý je na Slovensku. Sú rôzne vplyvy na úpravu tejto početnosti a sú rôzne tvrdenia. Napríklad ochranári tvrdia mimovládnych organizácií, že ich je pod 500 a zase polovníci a lesníci tvrdia, že ich je od 1200 do 1500. Vývoj početnosti bol taký, že v prvej tretine 20. storočia bol už takmer vyrobený, zostával už výber 20 kusov. No a v roku 1932 bol nariadený o ochrane, ktorý vyhlasoval lovecké ochranných poloh, teda lesníci, polovníkmi, od tej doby početnosť stúpa. Momentálna stúpa dosť rýchlo, pretože sa neupravujú stavy, tak ako by sa malo zasahujú sa len do mladej populácie, to 300 kg. Tu by som chcel ukázať na tom, že ako je tá populácia rozmiestnená. A napríklad červová rakovina, to je územie, ktoré nikdy nebolo bývalé na tejto populáciu a teraz je už pomerne silná populácia. Staré hory najväčšie šupa. Tu je znázornený vlastne management, medveďa a postrel. Chcel by som ukázať na plnenie plánu. Ale čo je prakticky 35 až 37%. Je to prakticky len 1/3. Týmto číslom sa oháňajú mimovládne organizácie, že keď sa neplní odstrel povolený ani nie na polovicu, tak že tých medveďov tak nemôže byť toľko veľa, ako je reklamované tými skupinami. Podľa mňa je to spôsobené tým, že tie povolenia sa odovzdávajú neskoro a už nie je možný ten lov. Tu som chcel výrazniť tých aktérov. Sú tam také 4 skupiny, sú to polovníci, vedeckí pracovníci, tí väčšinou spolupracujú s ministerstvom životného prostredia v tejto problematike. A potom sú to mimovládne ochranné skupiny typu VLK a verejnosť. Tu máme názor jedného polovníkov, ktorý vlastne zdraví, že keď naši odborníci tvrdia, že ich je veľa a už to tvrdia dlho, tak že pravdepodobne to bude tak, lebo čím ďalej, tým sú častejšie stretnutia človeka s medveďom.
a tvrdí aj to, že ten lov je čestný. Z toho pohľadu, že sa upravuje len tá mladá generácia medvedských lesov. Tu je názor